Content Warning, CS2, Devour, Little Company, Mage Arena, Panicore, Phasmophobia, dajte mi tak polodinu ešte, Repo, Arvideriet, No We Aren't, Rainbow Six Siege, Halo Master Chief Collection, Peak. Ak máš aspoň jednu z týchto hier, tak sa môžeš napojiť na môj Discord, link na ňu bude v popisku, zároveň aj v komentároch. A takto sa môžeš veľmi jednoducho dostať do videa. Presne tak, séria hry s fanúšikmi bude najväčšia séria na mojom channeli. Rozhodol som sa, že to urobím takto, pretože si myslím, že to je celkom original a malo ľudí to ešte urobilo. Po prípade nikto, aspoň o tom neviem. A mohla by to byť celkom prdel. Takže ak chceš niečo zamástiť spolu, napoj sa na môj Discord a zamastíme to spolu. Mám to premyslené úplne jednoduchým spôsobom, ak by bolo až príliš veľa ľudí. Fungovať to bude tak, že ja si urobím jeden súkromný voice channel, do ktorého sa napojím ja. A potom ľudí, ktorí budú v verejnom voice chate, random ľudí si vyberiem, s ktorým dané videjko natočím. Zoberiem si ich do svojho súkromného channelu, aby na nikto nevyrušoval. Natočíme videjko a tých daných ľudí si potom zapíšem a potom ich už do svojej rúmky volať nebudem. Pretože chcem, aby sa prestriedal každý, ľudí tam bude veľa, nasráno, proste chápeš. A chcem, aby bol v videu každý jeden z vás. Každý jeden z vás sa vo videu objaví, OK? Minimálne jedenkrát. Ak sa už prestriedajú všetci, začneme kolobek znovu. No tak na čo ešte čakáš, more? Link v popisku, more? Aj v komentároch máš? Naleď tam? Bo ti naletím ja do domu. Taktiež túto sériu môžeš podporiť tým, že mi dáš lajčik a odberík, pretože sa takto dostanem ku viacerým ľuďom, čo logicky znamená, že viacej ľudí príde na server a môžem točiť s viacerými ľuďmi. Pozdieraj to každému, aj svojej mamke to pošli, aj svojej babke, mi to jedno a vidíme sa na mojom Discord serveri.